že poměry mezi státem a církvemi v Československé republice potřebují nové zákonné úpravy, uznává se všeobecně. To tím spíše, že dosavadní úprava poměrů těchto v Rakousku, na níž dosud ani za republiky nestalo se podstatných změn, byla přímým důsledkem starého státního zřízení, nynější formě republikánské naprosto protichůdného. Bylo proto právem očekáváno, že změna dosavadních poměrů mezi státem a církvemi provedena bude v přímé souvislosti se státním převratem. Nestalo-li se tak a neodhodlalo-li se k nové úpravě poměrů mezi státem a církvemi ani první národní shromaždění, nemůže a nesmí řešení této otázky dále ještě odkladať zákonodárny zbor vyšlý ze všeobecných voleb. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na dnešnej diskusii o odluke cirkvi od štátu. Ten text, ktorý som čítal na začiatok, je starý zhruba 95 rokov. Stojí za ním Poslanecká snemovna Národního shromáždení Republiky Československé rok 1920. Hneď na svojom prvom zasadaní v prvého volebného obdobia vzišiel tento návrh niekoľkých poslancov a nasleduje celý zákon, ktorý vám nebudem čítať. A dnes sa budeme rozprávať okrem iného aj o tom, prečo po 95 rokoch ešte stále musíme túto otázku riešiť. Aké sú dôvody, aký je historický kontext, stav, v ktorom sa aktuálne nachádzame a budeme sa snažiť hlavne nájsť nejakú spoločnú reč a nejakú spoločnú pôdu, na ktorej by sme sa mohli zhodnúť. Vítam dnešných hostí, to znamená všetkých vás, a vítam tiež týchto štyroch pánov, ktorí tu sedia so mnou. Neviem, ako ste abecedne zoradení, to je jedno, ideme zľava. Pána Branislava Škripeka si nemusím predstavovať, europoslanec za Slovenskú republiku, áno, samozrejme. Po mojej lavici sedí pán Branislav Kopal, ktorý je generálnym vikárom Banskobystrickej diecézy. Po mojej pravej ruke poslanec Národnej rady Slovenskej republiky pán Martin Poliačik a ešte ďalej Benjamin Uhrin, baptistický kazateľ. Myslím, že by sme mohli urobiť niečo na privítanie týchto hostí. Ďakujem pekne. Ak ste videli takú bielomodrú pozvánku na dnešnú udalosť, možno ste sa pýtali, že kto stojí za tým, čo sa tu dnes bude diať. Tá informácia tam neodznela tak trochu zámerne, pretože inštitúcia, ktorá toto celé dala dokopy, ešte oficiálne neexistuje a je v procese svojho pôrodu. Je to Slovenský evanjelikálny inštitút a jeho cieľom bude práve takéto niečo vytvárať, platformu pre komunikáciu, zdieľanie názorov a postojov rôznych. Poďme teda k prvej otázke a spýtam sa tu prítomných pánov, aby všetci stručne povedali, že prečo po 95 rokoch od roku 1920 stále riešime tému odluky cirkvi od štátu. Pán Škripek? Momentálne ju riešime, pretože to momentálne ju riešime. Haló, dobre. Takže momentálne ju riešime len preto, že to tu nejakých pár politikov vytiahlo. Prvé, čo poviem, je, že faktická odluka cirkvi od štátu už existuje a vznikla krátko po revolúcii. Takže my tú odluku od cirkvi, teda cirkvi od štátu máme a ja to viem vysvetliť, ako ju máme. Takže to, že to riešime, si fakticky myslím, že je úplne povrchné mútenie kalnej politickej vody, z ktorej žiadna polievka nebude. Mňa by samého zaujímalo, že čo sa myslí pod tými pojmami, či ide o ekonomickú odluku, či to ide o nejakú svetonázorovú odluku, čo je o mnoho komplikovanejší proces, či to je niečo iné. Čiže nadviažem na to, čo bolo povedané, ono sa tie slová povedia, ale potrebujú ešte veľa vysvetľovania. Myslím si, že a keď ste sa opýtal, prečo ešte musíme tú otázku riešiť,
behom tých 95 rokov prišlo tak obrovským zvratom na území, na ktorom žijeme, že v podstate to ani nie je otázkou, prečo musíme riešiť. Ona bola aj nebola riešená. Tam sa pohybujeme v siločiarach, ktoré išli ďaleko za hranicou otázok vzťahu cirkvi a štátu. To boli obrovské svetonázorové premeny na našom území, ktoré tu boli. Aj v podstate štátoprávne premeny. Takže sú ľudia, ktorí žili v 3 štátoch počas svojho života. Takže z tohto hľadiska si myslím, že tam treba ešte veľa vecí objasniť. Nech sa páči. Tak odluka cirkvi od štátu, keď sa pozrieme na tú najčerstvejšiu históriu, to znamená od roku 1989, bola jednou z požiadaviek nežnej revolúcie. Braňo tvrdí, že vtedy bola vyriešená. Ja si myslím, že vtedy bola započatá a dodnes nebola dotiahnutá do konca. Ten proces má svoje, nazvime to, nespokojné strany na obidvoch stranách. Na jednej strane bol podľa mňa veľmi nešťastný proces reštitúcií, kde hlavne malé cirkvi dostali majetok, s ktorým si odtedy nevedia v zásade čo počať. Keď spomeniem napríklad židovskú obec, ktorá je jeden z mála správcov, neštátnych správcov cintorínov na Slovensku, ktoré potrebujú obrovské investície a potrebujú peniaze na to, aby mohli fungovať. Tam bola ako keby škoda vzniknutá na strane samotných cirkví. A samozrejme ostatné cirkvi, ktoré spravujú kostoly, kultúrne pamiatky a tak ďalej, takisto vo vzťahu ku štátu nemajú naplnené svoje potreby. Na druhej strane je nespokojnosť zo strany, nazvime to, občianskej alebo sekulárnej alebo spoločnosti, ktorá volá po väčšej miere sekularizmu, v tom, že cirkev zasahuje, alebo cirkvi zasahujú do správy vecí verejných a do fungovania spoločnosti vo väčšej miere, než by si títo ľudia, medzi ktorých sa radím, predstavovali. Takže dôvod, prečo sa o tom stále rozprávame, podľa mňa je ten, že ten proces jednak bol nešťastne komunikovaný, jednak v období mocenského takého veľkého úpadku v medzinárodnom meritku. To bola jedna z mála tém, v ktorej Slovensko ešte s ním sa niekto vôbec bavil. To znamená koniec mečiarizmu a začiatok Dzurindovej vlády. A dodnes ako keby ten proces trpí výkyvmi od nejakého zdravého stredu, ktoré vznikli jednak tým, že Slovensko bolo mocensky slabé a potrebovalo ustupovať z niektorých pozícií, z ktorých by podľa mňa dnes ustupovať nemohlo ani by nechcelo. A jednak vďaka komunikácii tohto procesu došlo k nespokojnosti na obidvoch stranách a preto je podľa mňa prirodzené, že sa baží v spoločnosti potom, aby bol ten proces dotiahnutý do konca. Ako jeden z iniciátorov tejto diskusie, moja odpoveď alebo môj dôvod, prečo si myslím, že táto diskusia má svoje miesto, je jednak reflexia akéhosi spoločenského nastavenia, ktoré sa prejavilo aj po tom neúspešnom referende, kde sa medializovali názory, že jedno z ovocí referenda je znovu otvorenie tejto témy. Súhlasím s pánmi spolu diskutujúcimi, že je potrebné definovať tie pojmy. Možno, že potrebujeme hovoriť o vzťahu cirkvi a štátu a nie o odluke cirkvi od štátu. A bez toho, aby sme príliš úzko definovali tie pojmy a bazírovali na tom úzkom chápaní, myslím si, že je o čom debatovať. A to, aby táto diskusia prebiehala nie len trošičku tak tajomstvom zahalenej komisii expertov, o ktorej vieme aj nevieme, ale aby prebiehala medzi širokou verejnosťou a ľuďmi, ktorí sa viac či menej angažujú, to považujem za potrebné, prínosné. No dobre, takže hneď v prvom kole
tu máme nejaký diapazon názorov a nejaké z časti protichodné názory. Skúsme si teda odpovedať, ešte raz dajme takéto jedno kolo a skúsme povedať, že kto ste spokojní so súčasným stavom, či ste spokojní so súčasným stavom, ak áno, prečo áno, ak nie, prečo nie. A ak nie, tak čo by sa malo zmeniť, alebo kde by mala nastať nejaká zmena. Ja s momentálnym stavom spokojný z veľkej časti som. Predovšetkým preto, že, ako som povedal na začiatku, normálna odluka tu je a nastala krátko po revolúcii. Jednoducho preto, že v roku 1948 štát úplne násilne začal cirkev kontrolovať. Čiže štát sám si vybral, ako bude do cirkvi zasahovať, ako jej bude diktovať a ukradol jej obrovskú časť majetkov, ktorú spoločenstvo veriacich, čo je doslova, cirkev je súkromné spoločenstvo alebo združenie veriacich ľudí, a to si je treba veľmi jasne uvedomiť. Toto súkromné združenie ľudí si nazhromaždilo vlastnými silami veľký majetok, to znamená, že si postavilo školy, spravovalo pôdu, dostali od mnohých urodzených osôb alebo aj malých osôb mnoho zdedeného majetku, pretože im ho jednoducho odovzdali, napríklad aj za starostlivosť. A mohli by sme takto pokračovať. A toto veľké súkromné spoločenstvo veriacich ľudí si vytvorilo svoje zdroje na to, aby sa staralo o vlastný rozvoj a o blaho druhých ľudí. Cirkev samo zo svojej podstaty sa stará o to, aby rozvíjala človeka do jeho osobnostného rozmachu. A to zahŕňa okrem iného vykonávania aj mnoho pomoci, napríklad charitnej pomoci pre chudobných, pre starých, chorých a tak ďalej. Štát sa rozhodol v roku 1948, že je tento majetok ukradne a dodnes je ho všetkým cirkvám, cirkvi, predovšetkým ale cirkvi, pretože k cirkvi katolíckej sa hlásila drvivá väčšina obyvateľstva a k ďalším cirkvám sa hlási takisto ďalších mnoho ľudí. Registrovaných cirkví na Slovensku je 18 plus ďalších 7 náboženských spoločností, ktorým bol odňatý majetok. Dodnes nie je vrátený. Reštitučný zákon, krátko po revolúcii, bol nazvaný Zákon o náprave niektorých krívd. Priatelia, a tento definuje úplne jasne, tento názov, k čomu došlo. Takže strašne plitká, populistická a nenávisť vyvolávajúca veta, prečo chce cirkev len majetok a čo by mal vracať, aký majetok? Priatelia, je úplne nepravdivá veta, nie je to tak. A že niekto tvrdí, že cirkev nechce zveriť súpis majetku, priatelia, štát nechce zveriť súpis majetku, ktorý ukradol. Ten má štát veľmi podrobne zaznamenané, čo ukradol a čo nevrátil. A to, čo vrátil, prepáčte, nie štát, lebo štát sme my sme spoločenstvo ľudí, ktorí žijú v tejto krajine, takže ktoré vlády niečo vrátili, tak vrátili v totálne dezolátnom stave. Takže si predstavte, ak ste vy nejaký polovnický zväz súkromných osôb, alebo filatelistický, alebo rybársky, postavíte si z vlastných prostriedkov svojich prívržencov a svojich predkov niečo, ukradne vám to vláda v 1 roku a za 45 rokov vám vráti úplne ruinu. A to len čas, napríklad záhrady vám nevrátia, lebo to už dávno odpredali súkromným osobám za socializmu. Tam postavili nejaké fabriky a zdevastovali vám pôdu, zničili vám vodné zdroje a potom vám to vracajú. Ešte vyvolá niekto v spoločnosti nenávistné nálady, že čo tí chcú od nás? Čo ešte, aby sme im to vracali, nie? Pritom vy ste sa tam 40 rokov starali o lesy alebo o rieky, a zveľaďovali ste stav zvery, keď sme teda polovníci alebo rybári. Takže jednoduchými príkladmi chcem poukázať na to, že tu stále trvá obrovská nespravodlivosť voči súkromnému združeniu veriacich ľudí, ku ktorému sa hlásila väčšina národa. Potom došlo k násilnej ateizácii a potom sme vrátili niekoľko trosiek, ako boli budovy, polia, lesy a tak ďalej, nestarané veci. Zároveň sa stalo, že napríklad z mnohých okrajových a nezaujímavých majetkov, ako napríklad viaceré kláštory boli postavené na okraji miest, alebo za ich hranicami, sú dneska v centrách. V Bratislave to tak je. Františkáni neboli v centre Bratislavy, ale dnes sú. A naozaj hodnota ich majetku je mnoha miliónová,
ale za to sa nezaslúžila ani Československá socialistická republika, ani prvá vláda. Ale vrátená im bola ruina. Ja sa pamätám, jak vyzerali františkanský kláštor a zveladil si ho. Celý svet prispieval tajným spôsobom tajnej cirkvi na Slovensku, aby vedela pracovať a pôsobiť. Čiže ja si myslím, že je to jedna veľká nespravodlivosť. A v roku 2000 bola uzavretá tá známa tzv. Vatikánska zmluva, ktorá žiadala, aby sa upravili 4 oblasti. A upravili sa. Takže upravilo sa vzťah ku vzdelávaniu, upravil sa vzťah ku pastorácii v ozbrojených silách a väzenstve. Žiadalo sa, aby bol upravený vzťah výhrady vo svedomia. A 4. aby bolo upravené financovanie. Upravené boli len 2. Vzdelávanie a to veľmi krásne, ja tu mám zmluvu, takže bolo by dobre podľa mňa, ak sa zaujímate o túto tému, aby ste si Vatikánsku zmluvu prečítali. Je krátka, výstižná, veľmi jasná, veľmi presná a trefná vo svojich výrokoch. A veľmi pekným spôsobom hovorí, ako sa budeme k sebe navzájom správať. Takže chcel by som postaviť aj nový pohľad. Vôbec žiadnym spôsobom sa nemôžeme pozerať na cirkev ako nejakú paraorganizáciu voči štátu, alebo nejaký paraštát, alebo ju obviňovať z nejakých povinností, alebo neviem čoho. To vôbec nie je pravda. A ak toto niekto stavia do takéhoto svetla, tak je to úplne mimo. Takže ja sa pozerám na to, že chýbajú mi tu podľa zmluvy uzavreté medzi Vatikánom a Slovenskou republikou sú nedokončené 2 povinnosti medzinárodnej zmluvy. Nemáme zákon o výhrade o svedomí a nemáme dotiahnuté lepší model financovania. Katolícka cirkev s tým nemá problém. Hovoril som s predstaviteľmi na Slovensku. Vie si predstaviť iné modely a má ich vypracované. Ale chránia aj iné cirkvy, pretože menšie skupiny budú nejakým unáhleným, premudrelým alebo pod tlakom uzavretou zmluvou poškodené. A to si tiež nikto neželá. Takže zatiaľ môj prvý pohľad na to je takýto. Ďakujem pekne. K povedanému by som asi pridal to, čo som naznačil už v prvej odpovedi, ten pojmový chaos a mnohé veci, ktoré aj ako pastoračný kňaz som zažíval. Pôsobil som 6 rokov v Žarnovici ako farár, so všetkým, čo to obnáša, stav pamiatok a vzácny neskoro gotický chrám v horách, Bohodruší Hámre, možno niektorí poznáte, ktorý vyžaduje obrovské financie a všetko, čo to obnáša. A len počúvať názory ľudí na to, čo je cirkev a ako sa to týka peňazí, niekedy je úžasné, aké ľudia majú predstavy. A ja som si uvedomil, že do tohto potom vstupuje táto debata a nikdy som nepočul nejako zosumarizovaný, verejne prednesený prehľad o tom, čo vlastne platí cirkvi štát, prečo to platí, prípadne aj takýto historický rešerš. Čiže v istom zmysle nie som spokojný, hej, rozumiem, čo bolo povedané pánom Škripekom, pánom poslancom Škripekom, že je spokojný, ale nespokojný som so stavom vedomia o veciach. Asi v tomto zmysle by som odpovedal na vašu otázku. Ste hovorili, že monotematicky a neotvárať príliš veľa vecí naraz, hej? Tak Braňovi ste to mali povedať. Ale podľa mňa s tým dnešným stavom nemôže byť spokojný nikto. S dnešným stavom nemôže byť spokojný nikto. Ja úplne chápem ten pocit krivdy na strane cirkví, pretože si myslím, že tie divoké 90. roky takisto ich zasiahli v tom, že akým spôsobom sa mohli dostať ako keby k nárokovanému majetku a chápem, že nie všade ten proces prebehol tak, že bola spokojnosť na obidvoch stranách. Na druhej strane nemyslím si, že je úplne pravda, čo Braňo, ako to zadefinoval na začiatku, že sa bavíme len o nejakom súkromnom spoločenstve, lebo v Európe hlavne katolícka cirkev a v podstate dodnes využíva z toho východy, pôsobila ako plnoprávna štátna politická sila. A keď sa v podstate aj dnes Vatikánska zmluva je problémom hlavne z dôvodu svojho štatútu. Medzinárodnej zmluvy, ktorá má prednosť pred zákonom. To znamená, že zrazu tu máme uzavretú zmluvu s
súkromným spoločenstvom ľudí, veriacich, ako hovorí Braňo, ktoré ale vystupuje z pozície partnera štátu ako štát. Čo, no áno, Vatikánska zmluva je uzavretá s iným štátom, lebo keby ju mal uzavretú iba štát s cirkvou, tak je plnoprávnou súčasťou legislatívy Slovenskej republiky, kedykoľvek zmeniteľnou podľa pravidiel legislatívy Slovenskej republiky, čo ale nie je. Vatikánska zmluva v dnešnej podobe je neodvolateľná zmluva za predpokladu, že by s jej zmenou alebo odvolaním nesúhlasila druhá strana. Ja mám niekoľkostranovú analýzu napísanú človekom, ktorý učí medzinárodné právo na univerzite v Exeteri vo Veľkej Británii, ktorý veľmi podrobne skúmal možnosti, akým spôsobom by mohlo dôjsť k zmene tejto zmluvy. A v zásade jediný možný model zmeny zmluvy, ktorú s Vatikánom máme uzavretú, je vzájomná dohoda. Pritom je to zmluva, z ktorej povinnosti vychádzajú takmer výsadne pre jednu stranu a druhá strana žiadne povinnosti nemá. Zároveň je to zmluva, ktorá je svojím rozsahom neštandardná aj v európskom, aj vo svetovom meritku a upravuje veci, ktoré väčšina štátov, ktoré aj majú zmluvu uzavretú s Vatikánom, si ponecháva výhradne v pôsobnosti svojej vlastnej legislatívy. Takže ja si myslím, že jedným, alebo možno, že úplne základným zdrojom nespokojnosti so súčasným stavom je práve existencia tejto zmluvy, pretože už len keď sa pozrieme na tak jednoduchú vec, ako je úprava zoznamu svojich vlastných štátnych sviatkov, my máme úplne zviazané ruky, lebo jednoducho sviatky cirkevné sú dané medzinárodnou zmluvou a napriek tomu, že máme takmer najviac sviatkov v Európskej únii, napriek tomu, že to dokázateľne škodí našej ekonomike, my o mnohých sviatkoch nedokážeme rozhodnúť, že ich, dajme tomu, že nebudú štátnymi sviatkami, že budú iba sviatkami, dajme tomu, ktoré budú slávené aj v rámci toho, že sa pracuje. Nedokážeme o tom rozhodovať, lebo jednoducho máme ruky zviazané medzinárodnou zmluvou. To isté sa týka jednej z tých dvoch už uzavretých častí, podčastí Vatikánskej zmluvy, to je časť o vzdelávaní. My sme viazaní medzinárodným právom k tomu, že uzatvárame deti na školách do ideologických bublín a nedávame im prístup k výučbe, dajme tomu, iných svetonázorových konceptov. Čítal som ju, samozrejme, že som ju čítal. Tak, ako máme dnes nastavený systém, tak deti si vyberajú z povinne voliteľných alternatív. Buď si vyberú náboženstvo, samozrejme za predpokladu, že sa ich pre dané náboženstvo nazbiera dostatočne veľký počet. Ak sú v menšine, tak majú jednoducho smolu. Alebo si vyberajú etiku, kde ešte dokonca sa dostávame do absurdnej situácie, že aj etiku nám učia katechéti. Takže vo svete, v ktorom ja by som oveľa radšej videl učenie k pluralite a aj medzi náboženskému dialógu, učenie k tomu, že neexistuje len jedna jediná pravá pravda, ale možných výkladov sveta existuje veľa a mali by sme sa učiť, akým spôsobom dokážeme pri sebe žiť. My máme na školách nastavený systém, ktorý pre mnohé deti jednoducho túto alternatívu neponúka. A takto môžeme ísť krok za krokom od toho, že štát je povinný financovať cirkevné projekty v oblasti vzdelávania, zdravotníctva, sociálnych vecí, kde zmluva jednoznačne hovorí o tom, že pri týchto projektoch cirkev ich zabezpečuje po organizačnej stránke a štát na ne dodáva financie. Cirkev má vyhradený priestor vo verejnoprávnych médiách, takisto daný zmluvou medzinárodnou. A to znamená, že my tu máme zabetonovaný stav, s ktorým nedokážeme nič urobiť a bez ohľadu na to, ako sa vyvíja spoločnosť, bez ohľadu na to,
či by sme vyhodnotili na Slovensku, že postavenie cirkví potrebuje predefinovať alebo nie, nedokážeme tie veci, ktoré sú už dnes súčasťou platného medzinárodného práva meniť, pretože máme zviazané ruky uzavretím tejto zmluvy. Dosť ťažko sa... To je veľká téma samozrejme a ja by som sa predsa vrátil k tej otázke a odpovedal na ňu, ako keby tu nič nezaznelo a úplne z môjho pohľadu. Tak ako pán kolega Kopal hovorí, ako kňaz to zažíval v tej úplne praktickej rovine. Ako baptistický kazateľ pre mňa otázka, či som spokojný s súčasným systémom. V prvom rade je to určitý paradox. Baptisti v celej histórii a na celom svete veľmi silne bojovali za odluku cirkvi od štátu a slovenskí baptisti prijímajú dotácie. To je paradox. A časť odpovede je v tom, že súhlasím s Braňom v tom, že tu odluka je. Po revolúcii štát nemá právo zasahovať do vnútorných vecí cirkvi a cirkev má právo zasahovať mocensky, politicky do diania. A v tomto pohľade teda my vnímame súčasný stav ako dostatočná odluka. Na druhej strane je tu finančný vzťah cirkvi a štátu a tu by som možno poukázal na to, čo sa nedávno udialo v Čechách, kedy teda štát sa pokúsil vysporiadať sa aj finančne s cirkvami a myslím, že zo 17 registrovaných cirkví v Čechách jedine teda baptisti, Bratské jednoty baptistov neprijali 228 miliónov českých korún a na čo som veľmi hrdý, že tak urobili a mám trošku otázku, ako by sme na Slovensku zvládli takúto dilemu ako baptisti, malinké spoločenstvo veriacich ľudí. Takže myslím si, že na jednej strane som spokojný s tým, že tu nie je nejaké hrubé zasahovanie, kontrola, taká manipulácia zo strany štátu alebo zo strany minimálne tých malinkých cirkví, ktoré nemajú schopnosť alebo nevedia vytvoriť nejaký politický tlak. To je úplne nemysliteľné. Že z tejto strany áno. A keď sa na to pozriem ako občan a riešime napríklad túto zmluvu s Vatikánom, ale veľmi rýchlo sa uzatvorili veľmi podobné zmluvy aj s ostatnými cirkvami. Čiže to na jednej strane môžeme považovať za veľmi férové a ústretové, najmä z pohľadu alebo zo strany katolíckej cirkvi voči menším cirkvám. Myslím si, že je to určitý prejav kultúry a tej plurality či demokratizácie Slovenska. Takže za to môžeme byť veľmi vďační. Je mnoho krajín, kde to tak nie je. Na druhej strane asi nie je všetko dobré. Viem si predstaviť väčšiu transparentnosť a to, aby ľudia, ktorí majú názor ako pán Poliačik, mohli byť spokojnejší. Takže v tejto oblasti vidím rezervy. Dobre, takže taký krátky sumár. Je tu spokojnosť, ale je tu niečo nedopovedané. Treba definovať veci, je to celé zlé a... ale nespokojnosť, áno. Jednoznačná nespokojnosť so stavom. Poďme si teda možno povedať, aký ten vzťah aktuálne je medzi štátom a cirkvou. Ak som teda dobre pochopil, tak to také mocenské vysporiadanie je vyriešené. Treba doriešiť financie. Nie je to nepravda. Nie? Opravte ma? Ja si myslím, že finančná odluka je najmenší problém. Bez ohľadu na to, ja nie som zastancom toho, aby bola dotiahnutá Vatikánska zmluva do konca. Áno, tak ale... To, že si zle zapnem prvých 6 gombíkov, neznamená, že to musím dozapínať do konca. Ale s tým, že zmenu financovania cirkvi je potrebné nejakým spôsobom riešiť, súhlasím. Ja mám predstavu o tom, ako sa to dá urobiť. Máme tu taliansky model, máme tu nemecký model, máme tu kombináciu.
podľa mňa asignačná daň s prechodným obdobím, tak ako bola navrhnutá v roku 2011, je jedným zo spôsobov, ako by sa to dalo urobiť. Ale ešte raz, ja si nemyslím, že vyriešenie finančných otázok je tá najpálčivejšia vec. Aspoň pre mňa nie. To, čo ja považujem za ako keby najväčší problém usporiadania spoločnosti, je ten nevyvážený vzťah vlastne plynúci z toho medzinárodného práva. Pretože my ako keby sme stratili z rúk možnosť definovať vzťah cirkvi a štátu vlastnými prostriedkami, vlastnou legislatívou. Braňo hovorí, musíme to nutne dotiahnuť do konca, je to záväzok plynúci z uzavretia medzinárodnej zmluvy. Čisto technicky má pravdu. Len keď sa pozrieme do toho, že akým spôsobom sme sa vlastne k uzavretiu tejto zmluvy dostali, tak ako ona začala v podstate vznikať v momente, keď Slovensko bolo na najlepšej ceste k bieloruskému modelu. Hej? Bieloruskému. Mali sme tu tvrdý autoritatívny režim, NATO a Európska únia už sa s nami pomaličky prestávali baviť. Vatikán bol v zásade jeden z mála medzinárodných hráčov, ktorý ešte so Slovenskom viedol nejaký dialog. Z tejto pozície pri vzniku Dzurindovej vlády sa odrazil vlastne veľmi rýchlo proces návrhu prvej vatikánskej zmluvy, ktorý bol oveľa ešte viacej naklonený v prospech katolíckej cirkvi, než je finálne znenie. Ja keď som si čítal ten úplne prvý draft, ktorý išiel vtedy na pripomienkovanie na SAUKu, tak som si povedal, že chvála Bohu, aspoň, že niečo z toho zoškrtali. Nezoškrtali dosť, si hovorím dnes. Ale podľa mňa ten základný problém je v tom, že my sme sa jednoducho uviazali v mnohých veciach tak, že to nedokážeme kontrolovať. A to je pre mňa jednak ako zástupcu štátu a jednak ako občana nepriateľná situácia. Nech sa páči. Rád by som sa vyjadril k tým bodom, hlavne okolo zmluvy hovoríš. Tak predovšetkým bola uzavretá v roku 2000, schválila ju Národná rada, účastné strany boli naši ministri a nuncius. Túto zmluvu vypracovala za našu stranu expertná komisia. Ja si nemyslím, že máme niečo k tomu nadávať. Bolo prítomných 113 poslancov, 100 hlasovalo za, 12 sa zdržalo, 1 nehlasoval. Aký máme s tým problém? Nechápem. Druhé, hovoríš tu o sviatkoch, hovoríš nepravdivo alebo nespravodlivo. Vatikán vôbec nič nestanovil v tejto zmluve. Spýtal sa Slovenskej republiky, aké sviatky chcete mať. Slovenská republika, Národná rada vymenovala 10 sviatkov. Vatikán povedal, dobre, no problem. A my sa dneska budeme na to pozerať, že to je niečo zlé. Tá zmluva je postavená veľmi jednoducho a zaprvé hovorí, Slovenská republika uznáva právo katolíckej cirkvi v SR a jej členov na slobodné a nezávislé pôsobenie, slobodu pri plnení poslania katolíckej cirkvi uznáva Slovenská republika. Svätá stolica garantuje, že katolícka cirkev využije všetky vhodné prostriedky, definícia, na mravné formovanie obyvateľov Slovenskej republiky v prospech spoločného dobra. Podľa princípov katolíckej náuky pre všetkých členov katolíckej cirkvi. Všetci ostatní majú zaručené to isté, všetky ostatné cirkvi a náboženské spoločnosti. A predovšetkým definícia na mravné formovanie obyvateľov Slovenskej republiky. Cirkevné spoločenstvo, súkromné združenie veriacich samé chce podporovať zdravý rozvoj obyvateľa, robiť z neho lepšieho občana, efektívnejšieho človeka. Nevrátili sme? My sme veriaci ľudia. My veríme tomu, čo veríme a chceme priniesť blaho a rozvoj človeka, tak ako za 2000 rokov bola pozdvihnutá Európa vplyvom učenia Ježiša Krista. Prečo by sme v tom nepokračovali? My sa k tomu hlásime, momentálne 67% obyvateľstva. Neviem, aký je s tým problém. Zároveň je v tejto zmluve definované, že sú tu ľudia aj ateistickí a neveriaci. Takisto je im garantované, že majú slobodu vyjadrenia a svoje formácie. Nikto im v ničom nebráni, nikto ich nemanipuluje, nikto proti im nevystupuje.
Takže vyjadril som sa k tým sviatkom a ku tomu, že zmluvu sme uzavreli ako republika, pretože ju uzavrela Národná rada Slovenskej republiky a nemali s tým problém. Nesúhlasím s tým, že sme sa zapli zle a že to musíme dokončiť. Dokončiť to musíme preto, že ak nie sme ochotní, naozaj myslím, že to je správne, ako politik, aby sme povedali, že no tak neuzavrieme záväzky medzinárodnej zmluvy, no a čo? Ja chcem vidieť zákon o výhrade vo svedomí. Prečo tu nie je, priateľia? Ja som pobúrený. Prečo sú ľudia nútení proti svojmu presvedčeniu vykonávať potraty, zdravotnícky personál? A prečo to musia robiť? Prečo musia chodiť do práce? Táto zmluva v nedeľu a v dni pracovného pokoja. Táto zmluva zaručuje, že Slovenská republika bude rešpektovať dni pokoja a sviatkov. Je to v rozpore so zákonom, čo sa na Slovensku deje, pretože množstvo ľudí podľa svojho presvedčenia je v rozpore so svojím presvedčením nútených robiť veci, ktoré nechcú. Takže pretože to nie je uzavreté, preto tu máme veľký rozpor. Ja chcem vidieť dokončený bod o výhrade vo svedomí. Takisto ma zaujíma financovanie, ale financovaniu ja opakujem, že bráni súčasná vláda dokončeniu vysporiadania majetku. Priatelia, ešte sme ani nezačali hovoriť o tom, koľko ľudí tu bolo perzekovaných, poškodených, tríznených, týraných, zničené životy. Ešte nikto nezažaloval Slovenskú republiku, podľa mňa aj chybne, veriaci ľudia, ktorí boli prenasledovaní, že im boli zničené životy, neumožnené štúdia, neumožnený osobnostný rozvoj. Ja by som chcel vidieť tie penále, ktoré by dostala republika za to, čo robila v minulosti, a dnes sú ľudia z toho poškodení. Takže chcel by som, aby došlo k vysporiadaniu majetkovému a potom by sme asi ešte len videli, aké ťažké následky, ak teda chceme tvrdiť, že cirkev tu priam je vinná, že je financovaná. Platy duchovných predstavujú dokopy 37 miliónov eur. A pohybujú sa v rozmedzi od 300 eur. Dobre, tu sa ozýva suma od 352 do 652. Ja poznám množstvo ľudí, ktorí sa priam zodrali v duchovnej službe a dostávajú za to žobrácké peniaze. A nemajú žiadnu možnosť si privyrábať a svojho osobného rozvoja a nežijú tak súkromne a príjemne ako každý obyvateľ tejto republiky. V podstate oni nie sú ani v službe, ešte sa to nazýva duchovná služba. Viete, koľko je rozpočet úradu vlády? 29 miliónov ročne. No, sa mi zdá rozdiel. Alebo len rezerva vlády je 282 miliónov eur. Mne sa vôbec nezdá 37 miliónov na platy, čo je len podpora duchovných, len podpora duchovných. Za to, aký obrovský prínos prinášajú pre krajinu nejaký ťažký problém. Takže aby som nedržal mikrofón dlho, myslím si, že je treba dotiahnuť financovanie lepším spôsobom, ale s prihliadnutím na všetkých menších hráčov. Katolícka cirkev s tým nemá problém. Tu sú vypracované scenáre, my sme na to pripravení a môžeme povedať, že dotiahneme do dokončenia majetkového vysporiadania a môžeme hovoriť o úplne inom financovaní. Ja chcem, aby bola dotiahnutá vyslovene preto, že tu sú poškodení ľudia, pre ktorých nie je pripravený sumár zákonov o výhrade vo svedomí. To tu nie je dotiahnuté. Prečo? My sme poškodení. My nechceme robiť viaceré veci, ktoré musíme robiť v súčasnosti. A zmluva nám to zaručuje. Dobre, ak môžeme, vráťme sa od Vatikánskej zmluvy na chvíľu k tomu, ako aktuálne ten finančný vzťah, ktorý je asi pre mnohých ľudí najpálčivejší a najviac im vadí, že štát alebo občania svojimi daňami prispievajú na fungovanie cirkvi. Je to teda tak, pán Kopal, môžete povedať niečo viac k tomu, že ako vlastne Slovenská republika prispieva cirkvi? Na prvom mieste musím povedať, že nie som priam kompetentný v tom zmysle, že sa nevenujem ekonomickej stránke života diecézy, skôr personálnej, na to máme riaditeľa biskupského úradu, ten vedel presne, ale tak zo všeobecnosti v podstate štát prispieva kňazom a platí chod biskupských úradov. A to je všetko. Nič iné sa zo štátneho rozpočtu neplatí. To znamená réžia kostolov, cirkevných budov, opravy. To je všetko hradené zo zbierok veriacich.
Čiže, ako bolo povedané, tá suma, a ešte neviem, či to nebolo na všetky cirkve alebo na katolícku cirkev, na katolícku cirkev 32 miliónov. Čiže naozaj prvá vec, čo ma trápi, určite pán Poliak môže, Poliačik, prepáčte, pán Poliačik, takže povedal, že pre neho to nie je ten najväčší problém. Ja samozrejme ako človek žijúci medzi ľuďmi v tom zmysle pastoračného kňaza, ktorým som bol donedávna, som toto vnímal ako pre ľudí najväčší problém a všetky tie veci s tým spojené. Myslím si, že ja vám veľmi rozumiem, pretože tým vašim argumentom rozumiem. Sám mám trošku rozpaky z tej vatikánskej zmluvy v tom zmysle, keď niekto sa cíti, že mi to bráni v budovaní pluralitnej spoločnosti. Okrem toho, že som kňaz, učím aj filozofiu a už niekoľko rokov popri teológii som vyštudoval ako postgraduál, potom aj filozofické štúdia. A viete, tá predstava akési takej tých ľudí, ktorí sú informovaní rôznymi svetonázorovými prúdmi, z ktorých si môžu vybrať, je pre mňa veľmi pochopiteľná, ale zatiaľ ani nefunguje. A nemyslím si, pretože by ľudia boli zaťažení katolíckou cirkvou. Stratila sa schopnosť ľudí vôbec uvažovať v iných kategóriách, ako sú technologické, aj to je problém, bezprostredné veci. Keď som človek, myslím si, ja som vyrastal v pomerne sekulárnom prostredí a vždy som vnímal svoju vieru ako niečo, čo bolo vystavené kritike. Nakoniec vyrastol som podstatnú časť života v komunistickej spoločnosti, kde sám som sa mohol cítiť diskriminovaný a neustále napádaný. Keď mi niekto rozpráva teraz o tom, tak sa to snažím pochopiť cez svoju skúsenosť, že sa cíti byť diskriminovaný. A skôr som naozaj, najmä v puberte, bral vieru ako filozofickú skutočnosť. A stále viac zistujem, že ono to až tak celkom nie je, že nejaká predstava, že sme neutrálni a potom sme obohatení rôznymi filozofickými alebo svetonázorovými prúdmi, je pomerne hypotetická a naivná. Pretože ten vplyv svetonázoru je omnoho dlhodobejší a silnejší. A obzvlášť v náboženstve, tam hovoríme o vplyve, ktorý sa ráta na storočia, na obrovské masy ľudí. Hovoríme o náboženstve, nie personálnej osobnej viere. A dokonca ja mám takú teóriu, to by bolo na diskusiu samú o sebe, že mnoho z vecí, ktoré berie sekulárna spoločnosť a samozrejme sú tu práve preto, že tu bolo kresťanstvo. Otázka osoby, práv, otázka času. Hej. Kresťanstvo príde s myšlienkou času, ktorý ide odniekal k nejakému cieľu do sveta v gréckeho, kde je skôr čas otázkou osudu, proti ktorému sa nedá bojovať, čiže tam nie je tam kresťanský moment vôle a túžby po niečom. Východ, keď ideme na východ, tam je cyklické chápanie času. Čiže to kresťanstvo vlastne vytvorilo aj obrovský priestor pre to. Dokonca raz som si dovolil povedať, že sekulárna spoločnosť je dieťaťom kresťanského kultúrneho okruhu. A v tomto asi by sme asi naozaj mali vstúpiť do dialógu, kde ja si myslím, že to kresťanstvo ešte stále môže veľa povedať, aj brániť, aj zabrániť mnohým veciam, aj to slovo beriem späť. Nie je dobré, ale môže pomôcť aj sekulárnym ľuďom. Totiž to vnímam aj iný problém. Neviem, či vôbec otvárať túto tému. Európska kultúra vymiera. A tlačí sa sem civilizácia, ktorá má omnoho menej tolerantnejší vzťah alebo vôbec rozlišujúcu schopnosť medzi sekulárnym a náboženským svetom. Islám. Ja som to doštudoval, túto otázku a čítal som si vyjadrenia filozofov, ktorí pochádzajú z islamského prostredia a oni to neuznávajú. Viete, či možno trošku tá tolerancia voči kresťanstvu nie je aj pomaly otázkou púdu seba záchovy európskej civilizácie a dokonca aj tej jej sekulárnej časti, ktorá je dokonca väčšinová. Veď nakoniec, myslím, že väčšinou to povedomie dokonca u veriacich ľudí je, že viera je súkromná vec. Hej. A ja sám, možno aj z naturelu, ktorý bol mi daný alebo formovaný rodičmi a prostredí, v ktorom som vyrastal, veľmi som nerad, ak mám pocit, že nerad by som niekom vytváral pocit, že do ničoho nútim. Ozvlášť takých vecí. A zase na druhej strane som narazil aj na skutočnosť, či tá predstava
o nejakom takom, že sme nepopísané listy papiera, ktoré teraz môžu byť pokryté rôznymi variantami, medzi ktorými si vyberám. Mal som raz na poučenie pred manželstvom jednu slečnu, ktorá sa povedala, že je katolíčka, vlastne neveriaceho človeka, a preto som sa snažil maximálne prispôsobiť tie rozhovory jeho schopnosti, alebo nie že schopnosti, však je tak schopný ako ja, ale jeho spôsobu vnímania reality. A on povedal, viete, ja mám na to svoj názor. A som povedal, viete, možno, že toto je problém, že my si myslíme, že mám svoj názor. Veľmi málo kedy môžeme o niečo povedať, že to je môj názor. Že nám bol niekým daný, niekto formovaný, dokonca aj v tej sekulárnej sfére spoločnosti, ktorá v konečnom dôsledku je veľmi ťažko niekedy oddeliteľná od tých historických základov, náboženských napríklad, ako som to už povedal. No a toto je pre mňa omnoho vážnejšia otázka, a dokonca tá Vatikánska zmluva naozaj súkromne za seba, ak to niekto cíti ako bremeno, ja by som ju, keby som možno ja o tom rozhodoval, radšej neuzatváral v tomto zmysle. Ale ja tu vidím ešte hlbšie problémy. Dokonca možno nie ako tak katolícky kňaz, ako človek, ktorý študuje filozofiu, učí filozofiu, vnímam ju v až civilizačnom rozmere a veľmi dlhodobom, a myslím si, že tam je čo rozprávať, a neviem, či sme si vedomi, čo sa deje v Európe a k čomu dochádza. A zatiaľ toľko. Dobre, ja poprosím ešte, ak môžem, pána kazateľa, aby povedal, aký je teda vzťah medzi štátom a menšinovými cirkvami vo finančnom chápaní. Tak v princípe platí presne to isté, čo povedal pán Kopal. Štát zabezpečuje, prispieva na platy duchovných a na prevádzku ústredia. A v konkrétnych sumách, napríklad pre Bratskú jednotu baptistov na Slovensku za rok 2014, myslím, že to bolo 280 000 eur na platy duchovných a zhruba 15 000 na prevádzku ústredia za rok. Takže taká je to suma. Neviem, či je to pravda, som nejako nestihol overiť, že celá tá suma dokopy, tých 38 miliónov, ktorú štát za rok 2014 vyplatil cirkvám náboženským spoločnosťam, tvorí akú časť celkového rozpočtu Slovenskej republiky. Niekto hovorí, že 0,2%. Hej. Takže myslím, tá debata, ktorá tu trošku preblísla, že či je problém finančný vzťah štátu a cirkvi, alebo je problém niekde inde. Ja sa veľmi prikláňam k tomu, čo hovorí pán Poliatik, že väčší problém vidím inde ako vo financiách, ale oveľa populistickejšie a ľahšie je pobúriť ľudí alebo navnadiť ľudí na nespokojnosť, lebo niekomu dávame 38 miliónov eur. A koľko ľudí je za to zamestnaných a za aké peniaze, trošku sme už o tom hovorili a sa nebudem sťažovať, keďže sa to týka mňa, ale myslím si, že problém nie je v tých financiách, ale preto nakoniec som navrhol, aby sme nehovorili len o finančnej odluke, ale celkovo o odluke alebo vzťahu štátu a cirkvi. Z pohľadu malých cirkví teda každý má právo to neprijať. To ešte by som teda povedal. A je niekoľko spoločností, náboženských spoločností alebo cirkví, ktoré to neprijímajú. Alebo myslím, jedna prijíma len tú časť na prevádzku ústredia, akúsi koordináciu, a neprijíma tie osobné, teda podporu duchovných. V nejakej diskusii som zachytil, myslím, že pán z Ekumenickej rady cirkvi za evangelickú cirkev augsburského vyznania hovoril, že štátna dotácia tvorí len asi 25% celkového rozpočtu luteránov, čiže evangelickej cirkvi augsburského vyznania. Čiže nemôžeme tu vytvárať ten dojem, že cirkvi len ležia a všetky peniaze, 100% ich výdavkov a rozpočtu teda im niekto vlieva do vačkov či do peňaženky. A to si myslím, že veľmi silne teda platí aj o malých cirkvách. V prípade, keď sa hovorí o tých reštitúciách a tom nastavení toho modelu do budúcnosti. Pri niektorých malých cirkvách, o ktorých viem veľmi detálne, povedzme tie pomery, pravda je taká, že nemáme žiadne majetky, ktoré by mohli byť ziskové, že okrem bohoslužobných priestorov a
maximálne služobných bytov, alebo my voláme času sú to byty v paneláku, tak nemáme žiadny majetok. Alebo je dve budovy, povedzme, v našom prípade. Budova ústredia, ktorá nám bola reštitučne vrátená a jedna chata v Tatrách, ktorá takisto nám bola zdevastovaná, vrátená v reštitúciách. A to ešte sme z tých, ktorí dostali niečo v reštitúciách. Niektoré malé cirkvi nedostali nič, lebo nič nemali. Takže tie pomery sú tam veľmi rôzne a to trošičku komplikuje ten systém. Znovu opakujem, z nášho pohľadu je to veľmi férové, že teda katolícka cirkev sa nezhosťuje tej svojej majoritnej pozície tak, že na ostatných nezáleží. To si myslím, že je veľmi kresťanský a dobrý postoj. A tu asi nie je problém. A to by sme mali tiež povedať, že toto je pozitívna súčasť tej diskusie a snahy nájsť ten model spravodlivý. A našim cieľom ako cirkvi, ktorá pre nás je oveľa viacej spoločenstvom veriacich ľudí ako nejakej inštitúcie, je to, aby sme cieľom cirkvi alebo úlohou cirkvi nie je spravovať majetky. A to je záťaž pre nás. Je to nevyhnutnosť, potrebujeme sa niekde stretnúť, niečo nevyhnutne potrebujeme. A v tom je tento model možno trošku výhodný. A nakoniec som našiel, že napríklad Belgicko má veľmi podobný model dodnes a všetci sú spokojní a štát lieva peniaze do cirkvi, lebo aj štát, aj cirkvi tvrdia správne, že našou úlohou nie je správať majetky a vytvárať zisky, z ktorých budeme potom robiť. Cirkev má iné ciele a preto sa budeme venovať svojim cieľom a štát rešpektuje a vidí spoločenský prínos cirkvi a preto ich bude podporovať v nejakej rozumnej miere. Súčasný model má trošku problém, že štát musí platiť a nevie regulovať napríklad počty kňazov a tak ďalej. Je na čom pracovať, to je bez otázky. Ale otázka bola teda, ako to je dnes. Myslím si, že treba povedať aj to, čo je veľmi dobré, ale aj to, že treba hľadať dobrý model, aby to mohlo byť ešte lepšie. Z tohto povedaného ja mám taký dojem, že status quo, ktorý teraz máme, v podstate každému tak trošku vyhovuje v niečom a v niečom nevyhovuje. Z toho, čo pán Škripek hovoril, štát dlží cirkvi strašne veľa majetku. Otázka je možno na vás. Má štát tieto prostriedky? Keby prišlo k finančnej odluke, vysporiadaniu, má štát dosť na to, aby všetko, čo cirkvi zobral, aby jej naspäť vrátil, aby mohlo dôjsť k tomu oddeleniu financií? Nie je súčasný model nejakého splácania vo forme platov duchovných a chodu biskupského. Nie je to pre štát svojím spôsobom vyhovujúce aktuálne? Nie som minister financií, netuším. Hej, je možné, že keby sme sa raz dostali naozaj do situácie, že by sme videli na jednej strane, že mal dať a dal, tak zistíme, že ten štát naozaj dlhuje veľmi veľa. Je možné, že to takto je. A ja sa ale chcem vrátiť ešte k tomu súčasnému vzťahu. Veľmi veľa, myslím si, že tej negatívnej energie zo strany ľudí, ktorí odporujú hlavne katolíckej cirkvi, vzniká tým, že cirkev často nie je transparentná v nakladaní so svojím vlastným majetkom. Trnavská arcidiecéza je príkladom za posledných 20 rokov obrovských podozrení s nakladaním s majetkom, ktorý nebol ani v prospech cirkvi, ani v prospech spoločnosti, ktorý bol v prospech konkrétnych ľudí a ich mocenských a ekonomických záujmov. A myslím si, že jeden z dôvodov, prečo množstvo ľudí ako keby sa hnevá na katolícku cirkev, je, že nie je schopná ako keby sebareflexie a konania do svojho vlastného vnútra takým spôsobom, aby sa s takýmito nešvármi
dokázala vyrovnávať. Oni sú samozrejme prítomné takisto v štátnej správe, takisto v súkromnom sektore. V súkromnom na to doplácajú konkrétni ľudia, ktorí vlastnia kapitál. V štáte na to doplácame my všetci. Aj dôsledkom doplácania na tieto nešváry nemáme napríklad peniaze na vyrovnanie sa s cirkvou, lebo tu bolo jednoducho obrovské množstvo majetkov rozkradnutých. A ďalej ten proces pokračuje. Hej. Takže ja si myslím, že k úplnému vyrovnaniu nikdy nedôjde. To je môj pomerne triezvy, myslím, odhad, že jediné, k čomu sa môžeme dostať, je, že nastavíme nejaké nové pravidlá fungovania. Pri tom asignačnom modeli napríklad, ktorý my sme navrhovali už od roku 2010, štát nesníme zo seba zodpovednosť za financovanie cirkví. On iba nastaví tie pravidlá jednak tak, aby sa cirkev zaradila ako keby medzi iné organizácie, ktoré tiež poskytujú nejaké služby aj napríklad v rámci tretieho sektora a zároveň, aby bolo adresnejšie prepojenie medzi veriacimi, peniazmi, ktoré oni dávajú do daňového systému a ich následnou asignáciou. My sme navrhovali, aby 1% zo základu dane, to znamená nie tak ako dnes, že 2% z vyplatenej dane, čo je malá čiastka. 1% zo základu dane, to znamená, že by sme mali daň vlastne, dneska je 20%, tak by sme mali buď 20 plus 1 alebo 19 plus 1 a to 1% by išlo buď konkrétnej cirkvi, alebo niekomu zo zoznamu doterajších príjmateľov 2%. Čo môže byť? Každý daňový poplatník by si mohol Áno, každý daňový poplatník by mohol povedať, 1% z mojej dane buď pôjde katolíckej cirkvi, alebo polka pôjde cirkvi, polka pôjde futbalovému klubu, kde chodí môj syn, alebo škole. Jednoducho ten ako keby priestor pre iný než štátny servis vo verejnom záujme by sa rozšíril. A každý občan by mohol rozhodovať o tom, akým spôsobom bude v podstate naložené s tým jeho percentom. V prípade, že o tom nerozhodne, z tohto by bol vytvorený rezervný fond, ktorý by rovnomerne sa prerozdelil na zachovávanie sekulárnych a cirkevných kultúrnych pamiatok. Taký bol návrh, ja som bol členom tej pracovnej skupiny, ktorý vznikol na Ministerstve kultúry v roku 2011. Niekoľkokrát sa stretli aj zástupcovia všetkých cirkví s ministrom kultúry vtedajším a bol na stole. Existujú, ako hovorí Braňo, iné modely, zrejme, ktoré majú na stole v katolíckej cirkvi a myslím si, že v momente, keď nastane vôľa, tak sa nejaký model vyberie a môže sa dokonca stať, že bude dohodnutý k všeobecnej spokojnosti. Nie vždycky budú spokojní všetci, lebo niektorí ľudia proste sú a priorne proti cirkvi nastavení a tam sa nedá s tým nič robiť. Ale môžeme zrejme urobiť systém, pri ktorom si môžeme povedať, že je to dobrá dohoda. Ale ten prvotný problém nám to stále nerieši. A to je to nastavenie vlastne toho štatútu. Vzťahu cirkvi a štátu. A ja som takisto absolvent filozofie, takže sa mi páči, že ideme aj smerom takého hlbšieho zamyslenia sa. A ja si myslím, že samotnej cirkvi strašne škodí, že ona sa uzavrela do ulity obraňovania ako keby nejakej vybojovanej pozície a silou mocou sa jej teraz drží. A myslím si, že by bolo aj pre samotnú cirkev oveľa prospešnejšie dennodenne obhajovanie svojej pozície. V oveľa intenzívnejšom dialógu s vonkajším svetom. Ja som vo veľmi silnej komunikácii alebo intenzívnej komunikácii s parlamentom náboženstiev v Chicagu, čo je v podstate najväčšia organizácia medzináboženského dialógu na svete. Parlament náboženstiev býva každých 5 rokov. Je možné, že už teraz, respektíve už bolo rozhodnuté, že bude každé 2 roky. Spája lídrov náboženských zo všetkých
relevantných, menších či väčších náboženstiev na svete, ktorí sa stretávajú na obrovských akciách, kde niekoľko dní rozprávajú o tom, ako zo sveta urobiť lepšie miesto pre život. A do tohto procesu by som rád videl, aby sa zapojila aj slovenská spoločnosť, ale tam by musela ako keby hlavne katolícka cirkev, ale aj iné cirkvi vystúpiť z tej svojej ulity. Prijať fungovanie spoločnosti tak, ako sa zmenila za posledných 40-50 rokov a novým výzvam čeliť z pozície, že OK, idem obhajiť iba na základe hodnôt, idem obhajiť svoju pozíciu na základe hodnôt a nie na základe mocenského vydobytia si nejakého miesta. A to by sa mi páčilo. Ja sám som veriaci človek, nie som kresťan, ale som veriaci človek a by som bol oveľa radšej, keby sme sa stretali na takýchto diskusiách čisto nechcem to použiť ako pejoratívum, ale v ideologickej rovine. Aby sme sa bavili o hodnotách, aby sme sa bavili o tom, čo je pre svet lepšie, aby sme sa bavili napríklad o tom, či islám dokáže Európe niečo priniesť alebo jej viac zoberie. Podľa mňa ten prínos a to, čo Európe môže zobrať, môže byť aj vyrovnaný, ak sa budeme vedieť správať. A ja by som bol oveľa radšej, keby sme viedli tieto diskusie a nebavili sa o tom, že či 0,2% štátneho rozpočtu idú tam alebo nie. Keď si zoberieme, koľko peňazí je rozkradnutých na tej úrovni, tak je to naozaj diskusia podružná. Zároveň je to ale diskusia, ktorá podľa mňa pre vyrovnanie sa s vlastnou históriou, s tým, aká bola pozícia cirkvi pred komunistickou érou, v komunistickej ére. Možno, že by sme ešte museli ísť aj do toho, že koľko vlastne z majetku cirkvi bolo iba v správe od panovníka pred rozdelením Rakúska-Uhorska a koľko bolo jej vlastných. To je strašne veľa otázok, na ktoré by sme mohli hodiny a hodiny diskutovať a zrejme ani jeden z nás nie sme dostatočne erudovaní na to, aby sme tak hlboko mohli ísť. Ale čo mne vadí je, že ja to vnímam tak, že katolícka cirkev najmä na Slovensku sa uzavrela aj v čase, aj v priestore, aj v ideológii a stojí na tej čiare deliacej a hovorí, my sme si toto vydobili a tu budeme stáť a nespravíte s tým nič, pretože jednak to máme na papieri a jednak tu máme tú krivdu. A miesto toho by som bol oveľa radšej, keby vystúpila z tej ulity a naozaj sme sa začali rozprávať o tom, ako spraviť zo sveta lepšie miesto pre život. Tu bola jedna faktická poznámka, krátka. Ja som sa chcel opýtať pána Poliačika, že ak by nebola podpísaná Vatikánska zmluva, bol by vzťah štátu a cirkvi férový, lepší? No tak to nevieme. To nevieme dnes posúdiť, ale ak bola... Keď ideme naspäť do histórie, ak bola politická vôľa na podpísanie Vatikánskej zmluvy, tak v tom čase a priestore tá istá politická sila mohla v parlamente schváliť zákon o vzťahu štátu a cirkvi, ktorý by hovoril to isté. Ale nevzala by si z rúk kontrolu. Lebo ako tých 100 poslancov by za ten istý text zrejme zahlasovali, aj keby to nebol text medzinárodnej zmluvy vzťahu Slovenskej republiky a Vatikánu, a bol by to text, ktorý by hovoril, štát a cirkvi majú odteraz nastavené pravidlá takto. Ak môžeme, skúsme možno trošku sa vyhnúť tej nešťastnej zmluve. Lebo... Slovenská republika a Svätá stolica ďalej len zmluvné strany sa vzájomne považujú za nezávislé a autonómne subjekty medzinárodného práva a budú tieto princípy uplatňovať vo svojich vzájomných vzťahoch. O čom to hovoríme? To je veľmi relevantný výrok. Veľmi právny a veľmi správny. Ale ja by som chcel poukázať znovu, my stále to používame niekoľko ideologických fráz. Predovšetkým, priatelia, prestaňme používať výrok štát versus cirkev. Toto je úplný omyl, čo tu my rozprávame. To sa vôbec takto nesmie nahliadať. Iba malá skupina komunistov, ktorí vtedy získali moc v roku 1948, začali diktovať tejto krajine, ako sa bude správať. A 40 až 50 rokov trvala násilná ateizácia. Ty teraz hovoríš, že to máme rešpektovať ako správny vývoj, v žiadnom prípade. A teraz...
A len si povedal, že máme rešpektovať vývoj za 40-50 rokov. Nemôžeme ho rešpektovať v takomto slova zmysle. Za posledných 15 rokov zmluva bola uzavretá v roku 2015, teraz je 2015, veď to vôbec nie je veľa rokov. Veď tá zmluva je úplne čerstvá, veď to vôbec nie je stará vec. Hovorili sme tu o asignačnom prideľovaní prostriedkov z daní, priatelia, ale zároveň celá táto krajina chce užívať tú krajinu. My všetci, toto je naše spoločenstvo, toto je náš štát a všetci chceme užívať túto krajinu. Čiže, ak by sme sa chceli dostať do nejakého stavu, že niektorí ľudia strašne povrchne vykrikujú, že čo mám prispievať na cirkev, tak prepáčte, čo mám prispievať na potraty? Prečo by som to mal robiť, keď sa chceme sem dostať? Potom niektorí nechcú prispievať na cirkev, ale chcú si chodiť pozerať kultúrne pamiatky a my ich máme spravovať a starať sa o ne. A štát má veľký problém, že na to má prispievať. Do určitej miery niečo dáva. Kto tu stále vykrikuje? Mne to prípada naozaj toto násilné a populistické. Veď kto tu vyťahuje otázku majetok, financie a cirkev? No jedna politická strana, čo tu rozplieskala po republike o tom billboardy. A kto to tu vyťahuje? No varí cirkev, alebo národ, alebo kto? Ako strašne divné, neuchopiteľné, mystické pojmy tu niekto chceme použiť, ale my to vieme presne pomenovať. Ja som na začiatku povedal, že toto je vmútenie politickej vody, z ktorej polievka nebude. Pretože kto tu vyťahuje, že majetok, cirkev, závislivá, chamtivá, zlá. A kto je tá cirkev? Ľudia, to je drvivá väčšina ľudí sa hlási aj po násilnej ateizácii. To je 3,5. Chcete čísla? Počet katolíkov je 3 347 000, 62%. A ja tu nemám. Mám tu ďalšie čísla. Každá náboženská skupina dnes registrovaná. Evangelická cirkev 316, grécko-katolícka 206, reformovaná kresťanská 98 000, pravoslavná 49, jeho výsledko je 17 000, tak to môžem pokračovať. Tu sú počty, čo dostávajú od štátu vo financiách. Platy biskupov, priatelia, myslíte, že to sú nejakí bohači? 850 eur v čistom. Kňazi 330 až 600 eur v čistom. A výkon, ktorý podáva cirkev v starostlivosti o opustených a zdevastovaných ľudí, to sú produkty tejto spoločnosti. Keby sme zrátali, čo robí všetko v dobročinnosť tých ľudí, ktorých hanlivo stále označujeme, že cirkev, nejaká zlá, hnusná, tak to je jeden za minimálny vklad, jedna obrovská služba tejto krajine. A ty tu používaš tak šikovným spôsobom mnohé také napäté výrazy a pomenoval som to tým, že my tu už nehovoríme žiadne, že štát versus cirkev, toto vôbec nie je pravda. To treba úplne inak nahliadať na túto krajinu a na to. My si tu máme vzájomne dobre vychádzať, veď vzťah medzi štátom a cirkvom musíme hľadať, aby bol čo najlepší, čo najblahodárnejší. Kto tu neustále vyťahuje toto napätie a vytvára ho v spoločnosti? Prečo to je v médiách? Veľkoúbe vyhlásenia. Pani herečka Studenková sa takto bude rozčúľať, buchať pestičkou. Nič by som nedala cirkvi. Prepáčte, to bolo úplne smiešné na umelkyňu, ktorá má v tejto krajine pozdvihovať ducha obyvateľstva. A takýchto sa tu deje, to by sme tu mohli menovať. A jak sa vytiahli médiá v celom tom hnusnom boji okolo referenda, to bolo úžasné. A takto by som to menoval. Kto tu vyvolal nenávist v tejto krajine? Teraz poprosím o krátku reakciu pána Poliačika a potom urobím niečo, na čom sme sa nedohodli. Pri všetkej úcte, Brano, ale jediný, ktorý doteraz vulgarizuje túto diskusiu, tak si ty. Ako v zásade ako keby sme sa mali postaviť do situácie, že si zoberieme extrémy, tak sa nedostaneme nikam. Hej? Keď si postavíme na jednu stranu proste mnohé naozaj nepriateľné vyjadrenia z obidvoch strán, tak si tu postavíme tú frontovú líniu a v tej chvíli skončila diskusia. A ja by som bol veľmi nerád, keby sme sa k tomu dneska večer dostali. Máš pravdu v tom, že sú ľudia, ktorí nechcú veci vidieť v širšom kontexte, ktorí majú potrebu vždycky vidieť iba dobrých a zlých, a tí sú ale na obidvoch stranách barikády.
Ja, keby som ti prečítal maily, kde všade už ma dobrí kresťania tohto štátu posielali a čo som tam mal robiť, tak by to bolo veľmi nepekné čítanie a predpokladám, že tiež také dostávaš. Takže nechoďme do toho, že čoho sú niektorí ľudia schopní. Myslím si, že hovoriť o vzťahu štátu a cirkvi je legitímne aj pojmovo, aj v rámci diskusie, pretože áno, keď si povieme, že štát sme my všetci, tak musíš hľadať náhradný pojem, ale vo všeobecnosti štát sa chápe ako suma buď volených zástupcov alebo inštitúcií narábajúcich s mocou v rámci trojdelenia. A keď to takto zadefinujeme, tak potom je úplne legitímne hovoriť o štáte, ktorý s cirkvou nejakým spôsobom... Nie. Ako politické skupiny to tvoria z veľkej miery, nie vždy len, ale aj. Ale zhodníme sa na začiatku na tom, že aby sme pojmovo sa vedeli pohnúť ďalej, štát sú ľudia držiaci moc nejakým spôsobom cez inštitúciu, volených zástupcov a samozrejme, že na konci sme to my všetci, lebo však ústava hovorí, že moc pochádza od občanov a od nikoho iného, ale aby sme sa neplietli, štát sú tí, ktorí nejakým spôsobom určujú pravidlá, ako to tu funguje. Ja si myslím, že je trochu nepoctivé hovoriť o tom, že za tých 40 rokov komunistickej éry bol majetok ukradnutý a boli poškodení len ľudia viery. My sme boli v zásade poškodení všetci. Okrem pár vyvolených, ktorí sa viezli na vlne využitia každej možnej príležitosti a ohýbania celkové a znásilnenia hodnotového nastavenia našej spoločnosti sme utrpeli všetci. Ateisti, pankáči, metalisti, cirkev, veriaci, neveriaci, ktokoľvek, kto bol čo len na chvíľu, filozofii, umelci, ktokoľvek, čo len na chvíľu predstaviteľom iného, než toho zvráteného ideologického rozmýšľania, ktoré tu bolo určujúcou triedou 40 rokov, tým trpel. Všetkým boli ukradnuté majetky, nie len cirkvi, boli ukradnuté fabriky, boli ukradnuté lesy, lúky, v podstate ľuďom ostali v rukách ich vlastné domy a to bolo celé. Takže takisto ako môžeme kritizovať proces navrátenia cirkevných majetkov, by sme mohli kritizovať vlastne celý proces reštitúcií, celý proces privatizácie. V podstate to vyrovnanie sa so 40 rokmi komunizmu jednoducho prebehlo nejakým spôsobom a ja hovorím, akceptujme to. Vraciať sa k tomu nie je konštruktívnym prístupom. Samozrejme, že musíme myslieť na to, čo sa stalo, musíme to mať vždy niekde vzadu v hlave, ale medzi tým sa takisto svet zmenil. Konec koncov veriacich ubúda aj za tých 25 rokov od revolúcie. A ja si myslím, že veľkým dôvodom toho je, že jednoducho cirkev stratila v mnohých ohľadoch kontakt s realitou, s každodenným životom ľudí. Že cirkev samotná častokrát zlyháva v schopnosti medzi vlastných veriacich odkomunikovať základné bázy hodnotové toho, na čom stojí a čo presadzuje v tomto svete. Môžeme tráviť dlhé a dlhé hodiny nad tým, že si budeme vykrikovať, kto sú na tých krajoch, že ja budem hrať z Poliačika toho, čo občas stratí nervy a ty budeš hrať kufu alebo sám seba, keď stratíš nervy a nedostaneme sa nikam. Nie. Ináč, dobre, ďakujem, že mi to pripomínaš. Myslím si, že to je tiež trošku nespravodlivé. Je tu určitá vrstva spoločnosti, ktorá konzistentne od roku 1989 hovorí, my keď sme štrngali kľúčami na námestiach a jedným z požiadaviek revolúcie bolo odluka cirkvi od štátu, nie sme spokojní. Chvíľku to utíchne, chvíľku sa to vráti, áno, potom sa môže vyskytnúť niekto, kto má peniaze na billboardy, ale ešte raz, téma
odluky cirkvi je legitímnou témou spoločenskej diskusie na Slovensku. Akým spôsobom je uchopená, je iná vec. Že to niekto vulgarizuje, že to niekto okliešťuje, že niekto ide polarizovať spoločnosť, je pravda. Ale to z tej témy nerobí nelegitímnu tému ako takú.